Ja odpadnem, toto bude najkrajší strom, aký sme kedy mali. Pecka. Čo s tým robíš? Ty už prosím ťa skonči s tou logikou, ty si vždycky logický, až bola keď je to na škodu. No, nechceme najprv pozdraviť všetkých začiatok? Nie, to musíš už v tomto byť. Aha. Čo si myslíš, ako máš veľkú hlavu, to z tých vedomostí. No, ušatého si ma pekne spravil. To si, však to si elf. Cvel? Alebo taký škriatok? Ježiš, toto pichá dosť. Ale moje nohy pichajú. No. Ahojte, vítame vás pri našom vianočnom vlogu. Ako môžete vidieť? Povedať čaute. Však tak povedz, čaute. Tak ešte raz. Ale ty si pomaly, láska, ja som plná entuziasmu. Dobre, láska, dobre. Že sa naštartuj. Čak, ale jaké mám byť, čak mám koronu, tak ja som taký trošku utlmený. Ahojte. To je celé? No. Ako môžete vidieť, sme sa nastajlovali, teda ja trošku viac. A ideme ozdobovať stromček. A pôjdeme piť z medovníčky v tomto vlogu, takže vás zoberieme so sebou. Denko dneska nebude rozprávať, pretože má koronu a že vraj je unavený. No som taký unavenečky, ale nemoc. To je nádhera. Jej, to je nádhera. To bude na dlho? Je krivý. Vrch ešte roztrapať trošku ty. Niečo tak zhodíš, ja to úplne... A hviezdu na záver. Čo? To som ja. Cítiš, ako odchádzajú tie eurá? Však tebe odišli najmne. Po mne nám. Nádhera. Že čo si vydala nejaký zvuk? Ja už skapujem v tomto úbore. Vieš, ak mi je horko v tom? Chceš veľa čo vidieť? Čo robíš tú papulku? Mám sopel. Ajajaj, korona? Ježiš, toto bude tak pekný strom. Čo dovidenia. Čo si chcela povedať? Pekný, ale potrebovala som to precítiť. Ja odpadnem, toto bude... Najkrajší strom, aký sme kedy mali. Úplne to cítim. Čo máš, Jelda? Máš ozdobu? Áno. Tak ja som si bol na chvíľku laškať, lebo mi hučalo v gebuli z korony. A Saška zatiaľ dozdobila stromček, takže môžem otočiť, jak vyzerá? Tak to nejak vyzerá. Že vraj je jaký? Je... Nedá sa to opísať slovami, toto je jediné, čo viem na to povedať. No ale chcela by som vám predstaviť môj darček, ktorý som si pod neho kúpila. Ale môjim psom sa nepáči našim. Jelda, ešte som to ani nezapal. Ježiši Kriste, povedz, či je toto nádhera, ale toto čo je, pozri, vidíš? Môžeš chýbať, no nevadí, bude tak. Počkaj, pokračujeme. Ovisla nám hviezda. No, prvú časť nášho vlogu máme za sebou. Stromček je ozdobený. Idem to tu trošku ešte spratať. Áno, naprav si čapicu. Dám si ju aj ja tak. A vidíme sa pri pečení medovníčkov. Tak čaute zatím. Mám povedať, že ideme zamiesiť na vianočné medovníčky? Áno, síce sme tu oveľa neskôr v skutočnom čase, ako sme plánovali. Asi tak o 2 týždne. Ale keďže máme dobrý recept na medovníčky a zmeknú hneď, ako ich upečieme, tak sme nemuseli ich robiť nejako extrémne dopredu. Dnes je koľka toho? 20. alebo 21. No tak dokonca 21. Prosím vás, zamerajte sa na túto vec. To je môj mikulášsky darček, pretože ja mám svoju prvú zásteru. Ale to nie je len taká obyčajná zástera, pretože tá zástera ladí k môjmu obrusu a ešte aj mojim rukaviciam do truby, takže iba som sa vám chcela pochváliť. A keď má Saška mikulášske zástery a obrusy, tak ja vyzerám jak čert z Mikuláša. No to je strašne sypké. Tak ono to zlepíš, keď to stlačíš k sebe všetko. To už by to bolo, toto je akurát, však to cítim na dotyky. Áno, ty si takýto odborník na medovníky. Áno, ja som vždycky bol odborník,
Keď babky piekli medovníky, tak ja som to cesto tlačil takéto surové do hlavy. Ja neviem, mne sa to cesto vôbec nepáči. Ježiš, ty pri tom vydávaš zvuky, aké by si bol v Mortal Kombate. Však toto je oné. Medovník kombat. Tenko hovorí, že takto by to malo vyzerať, ja si to nemyslím, ale nikdy som medovníky nerobila, takže... Tak ja to iba zakriem. No, vianočnou utierku. Necháme to tak. Tak sa rozlúč na dnes. Aho. Aho. Takže máme tu druhý deň. No vlastne sme vás trošku oklamali. Tretí. Tretí. Ale cesto už mu verím. Už vyzerá tak, že... Dobre podľa mňa. Nie? Je aj také meké. Takže ideme to válkať. Ja som si na to kúpila takúto špeciálnu výstroj. Dneska je vlastne deň pred Vianocami teda. Áno, dneska je 23. Neválkala som už, hádam dlho. A nemala som si tam najprv múku? Či to sa nebude lepiť asi? Či však to je také. Ja by som tam dala tú múku, lebo lepí sa to. Tak, toto bude pecka. Čo s tým robíš? Však si ten valček omúkuj trošku. Však ale... Ja mám pocit, že ak som tam dala tú múku, tak je to ešte horšie. Tá sa asi nemala dávať tá múka, to sa pokazilo. No to už teraz sa ti nezlepí, ak si tam dala múku, podľa mňa. Ja dám tú múku preč. Tak toto je pekná tragikomédia, sa nasrem a vyhodím to z okna. Počkaj, ja dám zatiaľ trubu, zapnem. Na 180, prepač. Však ale ešte pôjdeme vyrezávať a ozdobovať, to už chceš trubu zapnúť? Čo? Či ne? Chlapi, oni sú proste celý život mimo. Čo? Ozdobovať medovníky predtým, než ich dáš do truby, teda, to si videl. Tak vyrezávať, no. V jakom sne? Dobre, myslíš, že dobre? Však potom ešte... Ešte tuto je furt ten hrb, ale... No tak to som teraz zvedavá. Medovník. Tak nie, tento si zapamätám, že to bol prvý, to nevadí, že je taký škodný. Medovníky budú vať postihnuté, jak ja. Asi áno. A skále, ty to vykrávaš naopak. Jaj. Počkaj, ja to dám. No pozri sa, tento je pekný. Ty kokos, ale ono sa to lepí do zohento. Musela si do mňa drgnúť, že? Páč. Mňa to baví. To nie je taký škaredý. Ne, to bude postihnutá hviezdička. Takto vyzerá prvá várka. Idem to tam dať. Oh! Čo? Zväčšujú. Áno? Áno. Počkaj. Rúž akciu, lebo ja tu teraz pípam a neviem, či je už sú, alebo ešte nie. Na to. Ty čo robíš? To ešte není. No to není, no. No mi musel byť až tak do zlatistva, podľa mňa. Pozri, ak som to pekne rozvalkal. Mm-hmm. No ale už hned, no už to podľa mňa. No, tak už áno. Pozri sa, či? No, to už áno. Dobre, že som ešte neumývala, Denko akože je správny šéf kuchár. Hlavne, že ja tu mám zásteru, ale on mi úplne ukradol robotu, tak v podstate... Ja keby som došiel ze stavby, ty kaksa. No, to je dobre teraz už podľa mňa. Je to dobré? Ochutné. A to sa má natrieť s vajíčkom a nechať tak? Aha. A nemáš to tam ešte dať na chvíľku? Si si istá? Neserva. Ale však to sa ti pokazí. Tak ja neviem, tak mne to tak logicky dáva zmysel, že keď tam dáš surové vajíčko, tam natrieš. Ty už prosím ťa skončiť s tou logikou, ty si vždycky logický, až bola, keď je to na škodu. Keď máš medovníky na stole, položené v obývačke, 2 týždne, tak to je na takú dobrú onu. No, pomôž mi. Vypadlo mi to slovo. Čo? Takému múdremu človeku vypadlo slovo? Ježiš. Salmonella? Áno, to je taká dobrá salmonella. No ja idem volať, lebo som teraz vytočená z teba, lebo zase ma zneisťuješ. Vytiahli sme medovníky z pece, práve ich natieram s vajcom, áno? Treba ich tam dať ešte naspäť, alebo netreba? Teplé natierať vajcom, rozlohanina, nechať sa. No, takže mala som pravdu, dobre, som spokojná. Ešte som sa s tebou... Teda škoda, že som sa s tebou nestavila. Mohla si. Ale aj tak mi je to také čudné, ja by som to tam dala chvíľku. Nie. Dobre. Aké sú pekné leskle.
Wow, my sme šikovní. My sme extrémne šikovní. Toto jedinečný, chápeš? Môžeme mať 20 handicapovaných vedovníkov, jak zdravých. Nevadí. Z tohto by sme mohli podľa mňa to naše logo spraviť. Čo sme z toho? Vieš kresliť? Akože asi ne, ale určite to bude lepšie než tvoje maliarské schopnosti. No však to som chcel povedať, že to nechám na teba. No, ja by som tam akože takto spravila tú nohu. Podľa mňa dobre. Podľa mňa. Čo by si povedal, že nie? No uznajte, však ja môžem ísť do... Masterchef. No, začali sme už ozdobovať. Denko samozrejme sa vyšantil. Wow. Tento má laserové oči. Tento má pipíka samozrejme, to sme nemohli vynechať. No, ale tento je zlatý a táto vločka sa mi páči. To čo je prekvapený? Mhm. Ja ho prihlásim na tvorivé dielne, on je zrazu kľudný, ani telefón nepotrebuje. Tomu to ešte niečo chýba. Pravím mu ofinu. Ale furt mu niečo chýba. Pravím mu tenisky. Ja si myslím, že na to, že si chlap a trasú za tie ruky, tak je to dosť dobré. Ja neznášam robiť veci s jemnou motorikou, toto mám akože bežné, odkedy som neurologický pacient, tak mi sa klepú ruky, že jak keby som mal nábeh na Parkinsona. Jej. Pekná. Uh-huh. Tu je náš couple medovník. Snažili sme sa, dali sme do toho všetko. Ideme to teraz všetko dozdobiť a ukážeme vám potom konečný výsledok. Posledný, prestáň sa na mňa kúkať. Posledný záber tohto videa symbolicky končíme aj v posledný deň tohto roka. Preto by sme sa vám chceli poďakovať, že ste nás sledovali a popriať vám veľa zdravia a šťastia do toho nového roka. Čaute. Čaute.